Tak tých dôvodov bolo viacero. Jeden takých z tých podstatných bol asi ten, že chceli sme nejakým spôsobom mať domček, ktorý by zapadol do ovocného sadu a bol by sklbený s tou prírodou, ktorá tu nejakým spôsobom už bola predtým, takže nechceli sme to narušiť. A druhý dôvod možno ten, že čo sa týka technológií, tak ten Talpa House je technologicky veľmi nenáročný. Čiže ja tu vystačím s veľmi jednoduchým, bezúdržbovým elektrickým kúrením. Absentuje tu úplne rekuperácia a celé je to jednoduché. Už aj také detaily, že napríklad na streche nie sú žiadne odkopové rúry, čiže netreba nič čistiť, malovať a podobne. Takže tá jednoduchosť ma ešte oslovila. Nebol som si na začiatku trošku istý tou vodotesnosťou, ale potom, ako sme si prešli ten technologický postup, ako to celé vlastne bude fungovať, ako sa to dáva dohromady a potom nakoniec pomohlo aj to, že som mal možnosť viaceré tie domy si ísť aj predtým pozrieť. A tým pádom tie obavy vlastne zmizli, takže už potom to bolo v poriadku. Musím sa priznať, že synovia sa moc presťahovať nechceli, ale dcera tá na mňa veľmi tlačila, takže sme tu strávili prvých pár nocí s dcerou, spali sme na madracoch na zemi. No a ona bola z toho nadšená a potom prišli už aj chalani o pár nocí neskôr a už sa odtiaľ to nechceli nikam hnúť, takže super. To môžeme pochváliť, keď skončí leto, tak relatívne dlho trvá, kým ten dom vychladí do takého bodu, že naozaj treba zapnúť kúrenie. Dobrým príkladom je napríklad aj dnešný deň, sme v novembri a my sme ešte doposiaľ nekúrili. Takže tá teplotná zotrvačnosť je tu perfektná. A druhá vec, ktorá možno že s tým trošku súvisí, je takéto, by som povedal, astronomické usporiadanie toho domu, hej, že ten dom je vlastne otočený na juh. Zároveň je tam atika, ktorá presahuje takým spôsobom, že v lete slnko donútra vôbec nesvieti, čiže ten dom sa neprehrieva. A naopak v zime, keď je to slnko nižšie, tak žiari a pekne vyhrieva všetky útroby domu, takže je to super. A nie, my tu máme síce piesku, ale ja ju používam nie kvôli prikurovaniu, ale ten efekt z toho, že tá pieska proste horí, je tu ten oheň, takže... Ale samozrejme to pomôže, tým pádom to elektrické kúrenie, ktoré tu máme, nemusí ísť na taký výkon, ako by normálne išlo, keď by tá pieska tu nebola. Prvé 2 roky to bolo také vlhkejšie, to súvisí asi s tým, že to bola novostavba, ale potom sa to ustalilo a teraz je tá vlhkosť približne okolo 50% hore-dole. Takže veľmi stabilné. Myslím si, že, ako neviem to takto nejak priamo posúdiť, ale rekuperácia, ja to beriem ako najvyššia technológia, ktorá proste zase vyžaduje svoju údržbu, vyžaduje svoju elektriku a nemyslím si, že by tu bola potrebná, takže pre mňa nie a teplné čerpadlo takisto si myslím, že s tým, aký príkon tu treba na vykurovanie, tak je to na to zbytočné pre tento typ domu. Už sa k tomu vrátime vlastne, čo sme hovorili predtým, že bude to v prvom rade tá teplotná stabilita. To naozaj vidieť a my to viacej užívame v zime, že fakt to kúrenie netreba zapínať, až kým ozaj je chladno, alebo teda, že celý deň je zamračené. No a potom druhá vec je to ticho. Hej? Čiže my keď tu máme zavreté okná a celý ten dom je z tých ostatných strán obklopený zeminou, včetne strechy, tak tá zvuková pohoda tu je niekedy taká, že až musíme tie okná v úvodzovkách otvoriť, aby sme čo si počuli sem tam. Možno to je taký detail, ktorý moja dcera mi spomína vždy, keď si tu niekoho privedie, tak sa s radosťou naháňajú po streche a majú odtiaľ výhľad a si to užíva, že vlastne ten dom je taký, že po tej streche môže normálne chodiť. Hej. Plus tá strecha má aj tú výhodu, že je tam nejaká okrasná záhrada, ktorá to spríjemňuje to prostredie ďalej a okrem toho je odtiaľ krásny výhľad. Tak tá strecha je taká, by som bola výnimočná asi. No. Okrem tých ostatných vlastností, ktoré sme už popísali predtým. Ja som tomu domu veril od začiatku, že tam ten problém nebude. Pozeral som aj tie Sokratové domy a tie koncepty ešte z minulosti. Manželka mala trošku obavy, ale nie je to vôbec žiadny problém. Ani v lete, ani v zime. Ani v najmenšom. Určite tu máme viacej svetla ako v byte, kde sme bývali predtým. Nezažili sme tu nič také úplne extrémne, okrem teda toho počasia, ktorý asi v tejto časti Slovenska zažívajú všetci, ale myslím si, že tým samotným dizajnom je ten dom na prípadné extrémne výkyvy počasia pripravený lepšie ako konvenčný dom. Ťažko sa mi to posudzuje, minimálne viem, že tá spotreba je tu oveľa nižšia na kúrenie, ako sme mali predtým v byte. A vychádza to nejaké 2 MWh za jednu zimu, čo sa týka kúrenia samotného. Ono to je, ten dom je vždy o tom, že kde je aj umiestnený. Áno, a myslím si, že sa nám podarilo urobiť tú takú súhru domu našej rodiny s tým okolitým pozemkom tak, že
aj keď to počas stavby a aj krátko po nej vyzeralo úplne inak, ako ten ovocný sad vyzeral predtým, myslím si, že to organické prepojenie tam nakoniec dopadlo takým spôsobom, že máme pocit, ako by tu ten dom oddávna už bol aj súčasťou tohto pozemku. Zatiaľ vôbec nie, čisto to je vykurované elektrikou, aj keď teda do budúcna plánujem nejakú tú fotovoltaiku postupne nainštalovať. Pre mňa to bolo veľmi príjemné, myslím si aj pre manželku, pretože mali sme, myslím si, dosť veľa rôznych požiadaviek a spolu sme to zvládli takým spôsobom, že firma bola vždy veľmi ústretová, komunikácia bola vždy priamočiara, bez nejakých zbytočných výhovoriek. Proste asi by som to každému mohol odporučiť, tá spolupráca bola veľmi plynulá.